Ahojte, sme študenti Strednej priemyselnej školy elektrotechnickej Hálova 16 a týmto krátkym videom by sme sa s vami radi podelili o náš študentský film s názvom Sledovaný. Hlavné postavy v našom filme tvorí trojica tínedžerov v našom veku, avšak časom sa ich vzťahy vyeskalujú, no ďalej vám už povedať nemôžem. Cieľom nášho filmu je poukázať na nebezpečenstva sociálnych sietí a varovať ľudí, aby dávali pozor na to, s kým zdieľajú svoj každodenný život. Avšak tento film nedokážeme realizovať bez vašej pomoci. Vašu podporu využijeme na to, aby sme posunuli naše dielo na ešte vyššiu úroveň, napríklad použitím profesionálnej techniky, rekvizít, platených lokácií a podobné. My vám však vašu podporu spätne opätujeme vo forme menších darčekov tu napravo pod videom. Budeme radi, ak nás finančne podporíte a neviem sa dočkať, kedy s vami zazdielame naše finálne dielo. V rámci celej triedy a štábu filmu Sledovaný vám ďakujeme. Aký obsah nahrávaš alebo zdieľaš na sociálne siete? Tak ja na sociálne siete prevažne zdieľam veci z môjho portfólia, či už nejaké fotky alebo videá. Ja osobne zdieľam na osobné médiá niečo zaujímavé, čo si myslím, že by zaujímalo ostatných, alebo mňa to poteší. Sú to iba vtipy, nejaké veselé memečká, alebo recepty, alebo nejaké pekné príslovia, ktoré človeka môžu povzbudiť, alebo ich proste chcem zdieľať. Myslíte si, že obsah, ktorý ľudia zdieľajú na sociálne siete, môže byť nebezpečný pre ich budúcnosť alebo pre ich súkromný život? Určite je rozdiel, čo postujeme na sociálnych sieťach, mali by sme si určite dávať pozor, lebo sú ľudia, ktorých zaujíma, čo robíme, kde sme práve, kde sa nachádzame, čo robíme, s kým sa bavíme. Môžu to zneužiť, tak v takýchto prípadoch to je určite nebezpečné, ale pokiaľ sa bavíme o tom, že čo sme mali na raňajky alebo na večeru, tak je to asi jedno. Keď zdieľam aj nejaké svoje názory, tak ešte to zatiaľ nikto proti mne nezneužil, ale teda som si vedomá, že sa to tam všetko ukladá a že niekto si ma môže možno napríklad vyprofilovať. A keď si spravíte privátny účet a viete si vyberať ľudí, ktorí vás budú sledovať, tak si myslím, že je to v poriadku. A zase keď si necháte otvorený účet pre každého a sleduje vás mnoho ľudí, tak to z nejakého hľadiska môže byť nebezpečné. Myslím si, že nie a práve tomu sa vyhýbam. Keďže som učiteľka, nikdy neviem, kto čo môže použiť proti mne a preto sa snažím veľmi citlivo dávať na sociálne sieťa iba neškodné veci. Tak všetko môže byť nebezpečné, keďže, jak sa hovorí, 100 ľudí, 150 názorov, takže niektorí ľudia môžu nepochopiť nejakú vec, niektorí ľudia môžu mať presne opačný názor a môžu nepatrične vyjadrovať svoj nesúhlas.